Priatelia, krásne dobré ránko vám prajem. Ja vás opäť vítam pri novom videu. Opäť pri vode, nabalený, 7 hodín ráno, ideme na nich. Pred nami je výprava 5 Nova a novej lokalite, ktorej som nebol, myslím, že tak rok asi určite. Možno, že zo začiatku sezóny som tu bol raz, dvakrát, potom som zanevrel na túto vodu, pretože tu bolo strašne veľa zeliny a rybársky tlak. Ale dneska som sa vydal na 5 Novú rybačku, cennú, jeseň máme v plnom prúde. Aktuálne môžete vidieť. Toto bude moje miesto. Hmla všade naokolo. Takže ideme do toho. Ideme to povybalovať. Dať na vodu čln, zmapovať si to tu trošku. Čo tu, jak to tu vypadá. Myslím, že zeliny tu bude ešte dosť, aj keď není vidieť na hladinu, ale pod hladinou bude hodne. A ak si dobre pamätáte, alebo môžete si pozrieť aj video na mojom kanáli, ktoré sa volá Trávnaté peklo, tak to je z tohto revíru. Takže uvidíme, čo sa podarí, čo sa nepodarí. Samozrejme máme jeseň, takže by to mohlo byť to obdobie, že by mali šrať tie peknejšie ryby cez jeseň, ale čo mám aktuálne info, tak aj na vedľajších jazerách je aktivita úplne že nulová. Cca druhý týždeň, takže ja som plný očakávania, ako vždy, na začiatku kaprárskeho dobrodružstva. Vy budete so mnou pri tom a hádam sa čo podarí aj chytiť, takže držte palce. No a ja idem dať čo na vodu, nahodiť sonár, motor, baterky. Si to tu trošku preslídiť, jak sa povie. Možno, že sa ešte budem sťahovať, uvidím, kde sa bude nachádzať tá ryba, v jakých hĺbkach. A hlavne koľko zelení to bude, ale to všetko spravíme v zábehu. Takže teším sa na to. Ťažký život kaprára, no. Ty si myslíš, že sa ideš len na ryby, ale koľko je za tým úsilia, tak to už nikto nevie. Ale však čo by sme neurobili pre tie ryby, že áno. To odgurtnujeme. Čo dáme na vodu a uvidíme, čo sa tu skrýva. Skrýva alebo neskrýva pod hladinou. Som zvedavý, dlho som tu nebol. Hop, čip, čip, rip. No, to musíme ešte dofúkať kill. Krásnu pumpičku elektrickú. To odštuplujeme. Napojíme na baterku. Máme tu koľko? 5,8 PSI. $5,50. Šup, máme hotovo. Pojíme, zaštuplujeme a môžeme ísť na vodu s ním. Zbalíme. Pumpička na pedalboardy, veľmi šikovná a dobrá. Rýchla. Samozrejme, hlavne, že sa tam dá nadstaviť tlak a tieto podobné veci z randy. Plná automatická, takže súpravá vecička na takéto fúkanie na člny. A samozrejme, vysokotlaková podlaha, takže z pumpu z normálnu to nejde nafúkať. Bateričku sem. No a môžeme ísť na vodu. Šúpneme na chrbát. No a jedeme. Není to zadarmo tá rybačka, no. Určite to poznáte, ktorí máte člny. Ale čo každý by sa mohli aj sem šupnúť nejako na vodu. Šup. No, začiatok by sme mali. To je asi lepší prístup. No a môžeme ísť nahádzať veci. Takhle. Hlavičku. A môžeme ísť na to. Máme sonár. Baterku na motor. Baterička. Máme sonár. Šup, sonda. Baterka. Držiak. Ja používam tieto držiaky od Fastenu. Je to akože veľmi dobrá vec. Je to rýchle, skladné, stabilné, perfektne to drží. To je super vychytávky toto.
Zapichnuté, zasvaknuté, hotovo. Vybavená vec. Sonár takisto. Otvorím, odistím. Zacvaknem. Zaistím, hotovo. Napojíme baterku. Energia. No, sonár by sme mali. Neviem, či funguje. No, však ide, chvála Bohu, tak by malo byť dobre. Dáme ho načítať, nech si spraví mapy zatiaľ. A ideme pre motor. No, motorček máme vykotvený. Už. Spojiť na baterku. Plus a mínus. No, to by sme mali. Mapu už máme načítanú. Takže sme ready. To bude akože krásne hmlisté ránko. Mám pocit, že tá hmla pribúda viacej a viacej už. Na druhú stranu tam ani nevidím. No, jesenné rána. No a ideme na to, priatelia. Trošku to tu preskúmať. Ešte musíme dať sondu dole. Bez nej by to asi nešlo, že? Neviem, či na motor ide inak. Točí sa tak asi dobre. To zapneme. A môžeme ísť na to. Ešte koľko zeliny je ešte pod vodu. Rybky voľaké, ale to je všetko zelina. No, je tu ešte hodné. Pozrite sa na tie bomby, čo sú tu. Jedna, druhá. No, že by sme ich našli. Sa to nezdá, ale pozrite ešte koľko zeliny tu je. Tesné pod hladinou. Je na sonáre masaker. Brutál zeliny ešte. Je tu toho dosť. Na to, že máme už november, akože je tu ešte hodne toho. V tej hlbšej vode 3,5 metra, tam je tak na 2 metre zeliny všade. Zas kaproše to majú radi, no. Chodiť pomedzi tú zelinu. Ešte je tu všade aký masaker okolo mňa. Ale nevadí. Miesta sme si našli nejaké. Takže uvidíme, priatelia. Jedno miesto som našiel 4,4 metrovej hĺbke. Tam mi ukazovalo aj dosť rýb, čo nič samozrejme neznamená. Druhé som našiel v nejakých 3 metroch. Tam je celkom tvrdé. V hlbšej vode tam je trošku také mierne blatko. Ale uvidíme, no. Voľačo sa podarilo nájsť. Takže ideme rozbaliť prúty, povyvážať to, postaviť bývak. A tak. Takže ideme do nich. Držíme si pekný stojanček. Plný očakávania. Vidíme, čo sa udeje. Jak to bude. Ryba sa tu celkom aj hádzala, čo som pozeral. Hlavne ráno, keď som prišiel. Takže uvidíme, čo z toho. Či bude aktívna, či nie. To je ťažko povedať. Ani som tu nemal niekoho známeho, že na tomto jazere čo by tu chytal. Niekedy prednedávnom, že by som mal voľaké info, či tu ide aspoň tu ryba alebo nie. Ako na ostatných jazerách, čo mám info, tak tam ryba stojí už 2 týždne dobre, určite. Mám pocit, že stúpa voda na jazerách, tak neviem, či to nebude tým, že tlačí tú studenú vodu. Z toho dna tá ryba nechce žrať. To je iba moja domienka, no. Môže to tak byť a nemusí. Ideme si položiť prvú vodicu. Sme to prešli. Máme tam uložené body na sonáre. Nie, sme tu. Sem dáme jedno. Tam je zelinka. Dolu. No. Trošku pokrmíme. Začiatok trošku viacej tých guliček. Ten prvý zákrom, ale hovorím, že to bude extrém nejaký, ale sa to pohybuje tá rybka. Tam už budeme len bodovo krmiť. Rybky nám to je voľaké zobrazuje. Takže uvidíme. Tu máme položenú. Môžeme ísť na breh.
No, prvú by sme mali. No, ideme zaviesť druhú. Či to vidíte, pozrite ten masaker na sonare. Je tu dosť malej ryby. Uvidíme, no. Tuto to trafiť, lebo som tu našiel také štrkové očka. Jak by som to nazval. Je tam dosť blata okolo. Toto trafiť to bude akože zázrak. Asi som ho aj trafil. Vidíme. Máme do priestoru pekné, ak si tu hľadajú tie ryby. No. Môžeme ísť. Druhá na značke. Takže by to malo byť fajn. Tak vážený. Druhá udica na mieste. Je to tam a môžeme ísť do nich. A sa nám aj rybka ukázala, niekde máme lavu vyvezenú. No uvidíme, či to vystrelí. Ja idem aktuálne stavať bývák a zázemie. Tak som pripravený na 5 dní tu ako fungovať. Plný očakávania, som zvedavý, kedy príde záber, či príde aj cez deň, lebo toto je väčšinou taká, že nočná voda, dá sa povedať. Ale človek nikdy nevie. Vo vode to je, takže ja môžem ísť makať. Priatelia, tak ja už sa hlásim. Udice vo vode, čal nachystaný. Všetko pripravené, naložený na fotenie. Bývak takisto postavené, zázemie spravené, takže môžeme už len čakať. Ja si idem konečne dať volačo do tela, lebo už som hladný, už mám toho dosť. A už môžeme len chillovať a čakať na záber, či príde, či nepríde, to už je vo hviezdach. To už ja asi neovplyvním, ale ja pevne verím, že áno. Takže hlasím sa, dúfam, že s prvým záberom. Přátelé, první záber. Je to tady. Tak sme sa dočkali. Uvidíme, co to bude, ak to bude. Kolobežka. Prvý kaprík. Aj keď taký dorastenec, ale potešil. Dneska nám vyliezlo aj slniečko. Konečné, takže paráda. Nápad aj krásny. A nebudeme trápiť, len vypneme pričone. Joj. To má ešte energie, chlapec. Taký 5 kiláčik. Ale super, aspoň bol záber. Krásny, pekne stavaný. Čau, kamo. Jop, prvá rybka by bola. Lacínu guličku z kukuričku. Narvaný ryk. Bomba. Ježe by predsa zaberaj na druhú. No. Dobre, čo tam bude na druhej strane? Ktorý si akože celkom ťahá. No, čakač. Môžeme kúsok nad ním. To bude asi malý tiež. No, tiež taký 5-6 kg. Sú tu úžasné bojovné tie ryby. No, uvidíme, či večer príde aj nejaký väčší. No, krásny vešak. No, poď. Počkaj chvíľku, fešaček, len ťa vypnem. Koľko síly má. Ani to nebolo. Tak, druhá rybka. Paráda. No, to tam aj položíme naspäť. Pár gulíček. No, môžeme ísť naspäť. Dneska som sa rozhodol, že dám trošku času aj pri volači.
keďže som si zobral aj prihľačovku. A ideme skúsiť voľakých zubačikov, v prípade šťučky. Trošku ščelno to tu pobeháme, takže hádam sa bola čo zadarí. Keby chytíme aspoň voľakého zubačiku alebo šťučku, bolo by fajn. Takže uvidíme. Přátelé, sme sa dočkali záberu na prihľač. Asi po hodinke. Uvidíme, čo to bude. Ó, krásny ostriež. Yes. To je ono. Nádherný. Celé stúcov tú gumu nemal problém. Nádherný. Je taká 35-ka určite. Hop, oh. Paráda. Jak to sa šľúkol. Tak sme mali druhý záber. Á, šťučka. Na prepad, super. Zobrala asi na tretí raz. Veľká moc energická. To lepšie jak nič. No, tekaj. Paráda. Mal som tam menšiu gumu, lebo očividne mal som tak 4 ťukance po sebe a tú väčšiu pravdepodobne mi to brali ostreži a nechcel to zožrať celé. Tak vyskúšame takto menšiu. Hneď sme mali záber od šťučky. Pecka. Tretí záber. Ešte som nevidel tú rybu, neviem čo to je. Ďalšia šťuka. Yes. Pecka. Paráda toto. Taká krásna, vyfarbená. Už trošku akože slušnejšia. Krásna, pozrite, áno. Nádherná šťučka. 65-70 určite. Krásne, krásne sfarbená. Jednu gumu mínus, ale však čo už. Nevadí, dáme druhú. Môžeme ísť ďalej. Koľko si ďalšia. Zobrala rovno pod daným počelnom. Pecka. Pekne za krajček chytená. Nádherné sú tie šťučky vyfarbené. Krásne jesenné farby. Parádne. Šup. Pecka. Ideme dál. Máme tu ďalší záber. Opäť šťučka. Celkom slušná. Parádna. Opäť krásne farby. Rozbila gumu, ale nevadí. Tu mi zobrala počelom. Takto som s tým chodil a bum. Takže vytahujeme kotvu. No dneska skončím s príľačou, lebo už sa blíži podvečera. Ideme sa venovať kaprikom. Čo sa nám podarilo pochytať, jak ste videli. Nejaké 3 či 4 šťuky ostrieža. Čo som mal pár kopancov, ale to asi od malých ostriežov pravdepodobne. Po zaseku som nič nenapal. Takže tak. A ideme povyvažať prúty. Dať im tam bojlesky a ideme zase na kaprikov. Včera som mal síce 3, aj večer som mal ešte 2, ale všetko také kolobežky, 6-7 kg. Takže hádam dneska príde voľaký väčší už, dúfam. No, priatelia, udičky máme už v vode. Dneska sme spravili takú malú zmenu, že doteraz som vozil jednu pred seba. Tam som mu aj nehal. Na samý cokol do to miesto, aj som mal včera odtiaľ 2 zábery. A túto lávu sme dali, tuto nie ide pod breh. Je tam 4 metra hĺbka. Ideme trošku zmena. Zvedavý, či o to bude aký kontakt od kapra. Hlavne teda večer by som asi čakal po tme, už po zotmený záver. No vidíte, že slnečko už nám zapadá. Dneska bolo dosť chladno, bolo akých 7 stupňov iba cez deň. Ja sa idem konečne napapať. No, si kávičku a už môžem chillovať. Tak sa hádam vidíme pri ľakej rybke. Priatelia, prvý podvečerný záber. Už taká lepšia rybka trošku. Potešil. Pravdejšia.
išiel jak drak. Parádna ryba. Mám veľkú radosť, keďže konečne nabiehla nejaká väčšia rybka. Takže vecka. Tu je ešte času dosť do fajrontu, takých 6 hodín. Tam sa to rozbehne ešte bohočo. To je pekný na uríženie. Takže paráda, spravil mi radosť. Ideme ho pustiť a ideme to tam ide znova. Máme tu veľký padáčik. Ideme po noho. Že by tam nič nebolo. No veru nie. Takže nič. Tak máme tu prvú rybku dneska. Nie veľký, ale taký má nádherné. Bojovník. Mu dáme slobodu. Máme kľúci zábier. Si dobre potáhol. Aký je jedovatý chlapec. Je nádherný. Nádherný je. Krásne stavaná ryba. Sily teda má chlapec dosť. Krásna rybka. Trošku za ním, lebo nás fúkuje dolu. Žádam pôjde. Teda energie má kokos. No čakám, raz pôjdeš už. Tu vypúšťa bublinky. Už by to mohlo ísť. No poď kamarát, poď. Yes! Je to tam. Paráda. Je, teď krásne stavaný. Ten by sa nebolo vypal. Ojoj. Ojoj. Paráda, je to tam. Oh yeah. Konečne lepšia sorta. Zima jak v Rusku. Sa dočkali krajšej rybky. Čo malinko, cez 15 kg. Paráda, bojovník. Toľko energie, čo mal, však ste videli na videu. Krása. Jesenné farby. Pecka. Dneska sa o dosť ochladilo, začal fúkať vietor na mňa. Očividne s tými väčšími rybami to trošku pohlo. Doteraz som chytol také rybky do 11 do 12 kg. A toto je konečne ten správny. Takže dúfam, že ešte príde voľaký ešte jedna noc. Jeden celý deň, jedna noc je pred nami, takže hádam sa to zmení a bude to good. Krásne stavaný, vysoký. Ďakujem, fešačik. Tešil si ma neskutočné. Pošli detka alebo babku. Yes. Paráda. Ideme to tam znovu poslať. Tak sa inak čudovať, prečo tu máme závažacú loďku aj lodičku. Teda čln. To kvôli tomu, že je tu strašne veľa zeliny. Prekažky som zistil, že tu mám pred nami, tak mám to tam z lodku kvôli tomu, aby som tam neplašil to voľné miesto. Vadri východne z čela, lebo viem, že by som mu z brehu tú rybu nedotiahol až sem. Tam je veľa zeliny, takže preto to takto kombinujem. Tam pošleme loďku, čo máme uloženú a si ide pekne. To zamera si smer a rozbehne a šup. Z kraja hned 4,5 metra a to máme 9 metrov lodičku od brehu. Dobrá hĺbka. Nejakého hladného predátora. Co moja? Co sa deje? Strážiš nám udice? Dáme aj tomuto hladošovi. Je náš predátor. Čas obeda. Jeffešak. Priatelia, tak je to tu. Mne sa opäť potvrdilo to, že už som bol taký nalovený, že to dneska zbalím. Keď tá ryba má takú slabú aktivitu, jaká má, bohužiaľ, je to tak. Ale dneska som
vrátila rybka, ktorú som chytil dneska do obeda vlastne. Mi prišiel o 10. záber. Taký nezvyčajný čas. Vždycky mám závery tak buď na večer alebo skoro ráno. Táto zachránila, že ostanem. A zmenil som dneska aj nové miesto. Proste som veril. Jednu udicu som nehal na tom staré mieste, ktoré mi jazdilo. Dneska som vybral zase nové. Za 5,9 mi zobral tento Mohikán. Je to tam. 17,5 kg. Parádne. Krásny šupinač, brutálny. Krásne stávaný. To je ono. Skutočná radosť. Neskutočne široký je to kormidlo vzadu. Pípany som dostal, takú jazdu mi vypalil. Som sa naotočil a išiel som za ním a brutálny fight na vode. Prekážky, chvála Bohu. Nemusel som ani kotvičkovať, vyšiel odtiaľ sám, takže teším sa z neho brutálne. Ideme ho pustiť a musím ísť rýchlo stiahnuť druhú udicu, lebo už je po fajronte. Bude spinka, snad ráno. No to vyvezeme znova a uvidíme. Zajtra posledný deň, zajtra balíme. Už teraz mám obrovskú radosť, aj keby žiadna ryba nedošla, takže pecka. Podfešak. Krásny, ten ma potešil veľmi. Brutálna rybka. Mráško, ďakujem ti za boj. Ježiš, ten je nádherná ryba. Seruskáno. Ďakujem za boj. Wow. Pecka, priatelia. Misia na dne spolená. A môžeme ísť spokojne spinkať. No priatelia, ja už na poli pobalený, že už je bivak, všetko mi zmizlo. Udice ešte máme vo vode. Ešte dúfam, že to pípne, ale ja momentálne idem vyumývať čln, samozrejme, lebo o svoje veci sa starám, že najdlhšie vydržali. No a vyumývame čln, naložíme, zagurtnujeme, povyťahujem palice a pôjdeme domov. Uvidíme, či to ešte pípne alebo nie. Ja ešte pevne verím, že by mohlo. Opäť sa vám ešte prihlasím, ako to dopadlo. No, ideme si ešte takto fešaka vyzdvihnúť. Trošku otiec. No, môžeme ísť na to. Na chrbát a ideme. Ešte som zabudol kill vypustiť. A zrovnáme a vybavené. A zagurtnovať a môžeme ísť. Neuveriteľné, jak sa dokážu tieto gurtne až zamotať. Čo už času dosť. Nemám sa kam ponáhľať, takže pohodinda. Druhá bývalá. To by sme mali. Miťka, tebe bude tuším aj smutno za mnou. Pekne si dostáva napapkať každý deň. V teplúčku si spinkala so mnou každú noc. Asi ti aj chýbať budem, čo? Inak keby ste bola dohľadali mačku, tak je u nás na jazerách. Neviem síce koho je. Ale trávi tu 5 dní so mnou, takže neviem, či nikoho není alebo čo. Že? Micinka. Ty tiger. No, přátelé, ja už som pobalený. Miesto pekné, čisté. Naložení. Môžeme ísť domov. Ja už sa aj celkom teším do teplúčka. A videli ste, rybačka dopadla tak, jak dopadla. Ja som celkom spokojný na to, aké je obdobie, že nejakých 7 stupňov býva cez deň. Voda má 10. V noci teploty, že 4 stupne, 3 maximálne. Takže môžem byť rád za každý záber. Rybky sa podarili, nejaké, čo ste videli na videu. Že ja sa s vami lúčim ďalšieho rybarského videa. Dúfam, že sa vidíme čoskoro. Uvidíme, či stihnem ešte volačo natočiť cez túto krutú jeseň, alebo začínajúcu zimu, alebo jak by som to nazval. Keď už je to počko také, aké je, vidíte dneska celý deň, tak mlisté počasie, padá tá hmla, takže som tu 2 hodiny sušil veci s bufikom. Takže tak. Ja vám ďakujem pekne, že ste dopozerali až sem. Dajte hlavný odber tohto kanála, aby vám žiadne video nové neuniklo. To je to, čo nás ako tvorcov videí posúva dopredu. Budem rád za každý odber, like, hocičo. Ja vám ďakujem ešte raz za pozeranie. Ahojte.